Vitajte, začína sa ďalší duel. Hneď na úvod pripomenieme všetkým tým, ktorí sa pýtajú, akým spôsobom sa dá dostať do duelu. Tak práve teraz je ten správny čas ukázať všetko, čo je vo vás. Hlavne kliknite si na www.rtvs.sk duel a tam nájdete prihlasovací formulár. Ten vyplníte a potom už len čakáte, kedy vám zatelefonujeme, otestujeme si vás a keď prejdete tým telefonickým testom, tak sa objavíte tu pri našom pultíku, zahráme si spoločne tak, ako si zahrajú dnes dvaja Martinovia. Nech sa vám príjemne sleduje. V prvom kole 10 otázok, páni pripravených. Začínate prekážkovú dráhu tými našimi otázkami plnými informácií. Držím vám palce. Najprv teda súťažiaci číslo 1. Ak budete mať všetkých 10 správnych odpovedí v prvom kole do jednej minútky, vašich je 100 eur a pri vašom konte 300. Poďme na to. Aké je meno herca Redforda? Robert. Áno. Ktoré zvieratá sú predmetom záujmu kinológie? Psi. Áno. Ako sa volá múčnik alebo mesité jedlo, v ktorom je zavinutá plnka? Takos. Roláda. Ktorý rímsky cisár sa smutne preslávil prenasledovaním kresťanov? Nero. Áno. V ktorý deň oslavujú svoje meniny Štefanovia? Netuším. 26. decembra. Na Vianoce. Ktoré cudzie slovo pomenúva človeka, ktorý hovorí viacerými jazykmi? Multilingvista. Áno. Hovorí sa, že istota je... Guľomet. Áno. Mikuláš má meniny na jeseň alebo v zime? V zime. Na jeseň. 6. decembra. Ako sa volá hlavné mesto Škótska? Neviem. Edinburgh. Z čoho sa vyrába súkno? Z ľanu. Z vlny. Prvé kolo máte za sebou. Martin, rozcvička je tam. Ideme na prvé kolo aj pre Martina, súťažiaceho číslo 2. Vašich 10 otázok? Štartuje. Teraz. Ktoré písmeno je druhým písmenom gréckej abecedy? Beta. Áno. Čomu hovoria lekári exitus? Úmrtiu. Áno. Čo skúma ichtyológ? Ryby. Výborne. Ktorý okres má v automobilovom evidenčnom čísle ZH? Žiar nad Hronom. Áno. Frontmanom ktorej hudobnej skupiny je Mick Jagger? Rolling Stones. Je to tak? Aká je úradná reč v meste Debrecín? Maďarčina. Výborne. Aká je nemecká verzia mena František? Franz. Áno. Ako sa nazýva hlavná najväčšia tepna v tele? Aorta. Áno. Je v Kežmarku hrad? Je. Áno. Koľko je základných aritmetických operácií? 4. Plus, minus, krát, ďuleno, to, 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 to. Je to tam. Blahoželám. Tak, aspoň 50% úspešnosť, čo sa týka našich hráčov, no a 100% pri Martinovi. Konečne vám to vyšlo. Po tých 90-kách, 90% úspešnosti už bolo na čase. Martin, súťažiaci číslo 1, opäť máme dvoch Martinov. Vy ste odkiaľ? Zo Zvolena. Zo Zvolena. Čo robíte? Železničiar. A vo voľnom čase? Šport. Šport, aký konkrétne? Čomu sa venujete? Behanie a workout. Mhm. Čiže cvičíte vlastným telom. Áno. Super. Tomu ja veľmi fandím. To robím aj ja. Len to na mne nevidno a na vás hej. Martin, súťažiaci číslo 1, môžete pozdraviť niekoho. Chcel by som rodinku a syna a dceru. Dobre. Martin s dvojkou z Nitry. Čo ešte o vás môžeme povedať? No, že možno v poslednom čase tiež som sa dal trošku na to behanie. Uh-huh. A veľmi si to pochvaľujem. Super. A 10 kilometrov je ale dosť. 10 kilometrov, tak po rovinke, keď sa dá v tom teréne o dosť menej. No. Čítal som také rôzne štúdie týkajúce sa behaniu. Samozrejme, behať je veľmi dôležité, aby ste behali technikou správnou, to znamená na špičkách, aby ste nezaťažovali veľmi kĺby. A ideálna, že vraj vzdialenosť je od 3 do 5 kilometrov. Je veľmi prospešná aj pre kĺby, aj celkovo pre telo. Martin, držte sa, chlapi, ideme do druhého súťažného kola. Tak, aby sme upravili ten beh na špičku
došliapneme, našliapneme a potom na celú nohu. Tak, Martin? Dobre, OK. A môžeme ísť na druhé súťažné kolo, v ktorom na nás čakajú aj na našich hráčov. 10 tém po dve otázky, čiže 20 otázok. Vyberáte si ich sami pre seba, vkladať od 20 po 100 eur. Môžete odpovedať na superovú otázku, ak sa náhodou pomýli. Rovnako, tu sú tie témy. Čo majú spoločné, čím sa preslávili, historické zemepisné názvy, expresívne slova, cukrovinky, jednoslabičné slova, ako sa ten film volá, Matej Bell, v otázke je časť a lode. Tak sme si to preleteli. Martin, čo sa vám najviac zapáčilo? Ako sa ten film volá? Za koľko? Čo viem, 60. Za 60. Koho stretol Harry v titule filmu režiséra Roba Reinera? Neviem. Martin? Nebudem odpovedať. Odpoveď je Sally a film sa volá Keď Harry stretol Sally. Bill Kristol, Meg Ryan, jedna nominácia na Oscara. A množstvo nominácií na Zlatý Globus. 90-300. Martin? Čo majú spoločné za 100? Čo majú spoločné Ringo Čech, Gene Krupa a Dodo Šošoka? Páni bubeníci. Páni bubeníci, je to tak, áno. Gene Krupa, americký jazzový bubeník, ostatných určite aj vy všetci dobre poznáte. 490. Martin? Ešte raz filmová téma, alebo niečo iné? Skúsim, čo majú spoločné za 40. Čo majú spoločné, aj vy? Eugenio Castellotti, Mike Haverton a Alberto Ascari. Čo majú spoločné? Netuším. Martin? To nie. Piloti F1. Piloti F1. Dvojnásobný víťaz F1. Alberto Ascari. Možno asi najznámejší z nich. 50-400. Martin? Historické zemepisné názvy za 100. Ktoré mesto sa volalo Leopoldville? Kinshasa. Kinshasa je správna odpoveď. Hlavné mesto Demokratickej republiky Kongo. Výborne. Super, Martin. Martin, poďte. Téma. Čím sa preslávili za 40? Za 40, čím sa preslávili? Čím sa preslávil Rakúšan Oskar Pischinger? Myslím, že tortou alebo niečím také ako... Ako? Cukrovinkami nejakými. Cukrovinkami je správna odpoveď. Áno, bol to vychýrený viedenský cukrár. Zlepované oplátky asi ho najviac preslávili. Výborne. 9500. Martin? Historické zemepisné názvy za 100. Historické zemepisné názvy... Historická francúzska kolónia, približne na území Vietnamu, Kambodže a Laosu, sa nazývala i... Indočína. Jednoznačná správna odpoveď, ďalšia stovka pripočítaná. Indočína a Martin má 600 eur. Martin? Súťažiaci číslo 1 vyberá. Čím sa preslávili za 40? Čím sa preslávili? Čím sa preslávil Antonio Salieri? Skladateľ. Áno, hudobný skladateľ. Výborne, správna odpoveď. 40 plus 130. Veľká rivalita medzi Salierim a Mozartom. O tom sa často rozpráva. 136. Martin? Matej Bell za 100. Matej Bell. V ktorom meste študoval Matej Bell v rokoch 1704 až 1707 filozofiu a teológiu? V hale. Je to tak, ako hovoríte, áno, slovenský polyhistor, pedagóg, encyklopezista, ozdoba Uhorska, Matej Bell z Očovej, 700-130. Martin? Cukrovinky za 60. Nech sa páči. Druh sladkého pečeného pokrmu, ktorý sa pripravuje tradične na Veľkú noc, sa volá Veľkonočný... Baránok. Veľkonočný baránok je správna odpoveď. A Martin opäť pridal nejaké body ku svojmu kontu. Eura má 190. Jeho súper zatiaľ 700.
a vyberá si. Matej Bell za 100. Opäť tému Matej Bell. Prvé pravidelne vychádzajúce noviny v Uhorsku, ktoré vydával v rokoch 1721 až 1722 Matej Bell, sa volali, doplňte, Posoniencia. Folia. Ako? Folia, Posoniencia. Folia, Posoniencia. Nie je správna odpoveď. Martin, budete odpovedať? Neviem. Nová Posoniencia. Áno, Matej Bell, ako sme spomínali. Ešte môžeme jednu takú zaujímavosť, že vraj to bol veľký vzor pre Denisa Diderota, slávneho Francúza. 196. Martin? Cukrovinky za 40. Cukrovinky. Ako sa nazýva upečené cesto, obyčajne kruhového tvaru, ktoré sa dohotovuje plnením a zdobením? Moravský koláč. Nie. Všeobecný názov, Martin? Korpus. Korpus, áno. Korpus. 640, 150. Martin? 1 slova za 80. 1 slova. Ako sa nazýva alkaloid obsiahnutý v listoch čajovníka, kávovníka a niektorých iných tropických rastlín? Teín. Teín je správna odpoveď. Mimochodom, pred malou chvíľou ste mali prvú nesprávnu odpoveď na tú tému, Matej Bell. Inak od začiatku všetko správne odpovede. Super výkon zatiaľ. Oba idete veľmi dobre. Martin má 150, jeho súper 750. Martin, vaša téma? Ako sa volá ten film za 60? Ako sa ten film volá? Ktorý film sa začína príchodom mladého cestovateľa Richarda do Thajska? Neviem. Martin, budete odpovedať? Za koľko? Za 60 eur. Pláž. Pláž je správna odpoveď, áno. Leonardo DiCaprio alebo Richard príde do Thajska. Tak sa začína Pláž. 780, 90. Martin? 1 slova za 100. Uh-huh. Ako sa nazýva osada v Severnom Kaukaze? Neviem. Krížovkársky výraz. Martin? Tiež neviem. Aul, alebo Ail, ako tu čítam. Tiež by som odpovedal rovnako ako vy, chlapi. 680, 90. Martin? Expresívne slova v otázke je časť alebo lode. Expresívne slova za 40. Slova za 40. Uh-huh. Uh-huh. Ktorý expresívny výraz pomenúva väčší počet žien okolo jedného muža? Hárem. Hárem je správna odpoveď. Áno, výborne. 136, 180. Martin? 60. Uh-huh. Ťažkú, namáhavú prácu pomenúva slovo H. Nepríde. Neprišlo. Martin, vám? Tiež nie. Tiež nie. Hrdlačenie. Mm-hmm. To je taká hrdlačina. Maká modrá do večera. 620, 130. Martin, v otázke je časť alebo lode? Dajme lode za 40. Lode za 40. Parník, ktorý bol 7. mája 1915 torpédovaný a potopený v prielive svätého Juraja nemeckou ponorkou U-20, sa volal L? Louisiana. Louisiana. Louisiana nie je správna odpoveď, Martin. Budete alebo nebudete? Lusitania. Áno. Mhm. Lusitania. Presne tak. 90, 660. Martin? A skúsim tie lode za 60. Lode za 60. Slávna galeona Francisa Drakea, s ktorou útočil na španielské striebrom naložené koráby, sa volala Golden... Golden Lady. Golden Lady. Neboli ste ďaleko, Martin? Neviem. Golden Hint, ako laň. Takže nie zlatá lady, ale zlatá laň. 690. Martin, posledná otázka, posledná téma.
Za koľko ju dáte? Za 40. Za 40, v otázke je časť. Ako sa nazýva podokenná časť steny? Podobločnica. Podobločnica je správna odpoveď, výborne. 40 plus, máte 130 eur. Na konci druhého kola. Martin, pre vás tá istá téma, za koľko? No za 60. Za 60, v otázke je časť. Časťou čoho je koróna? Časťou slnka, alebo slnečnej atmosféry. Je to tak, áno. V otázke je čas 100% pre jedného, pre druhého. Takto ste hrali, pekne ste hrali v tom druhom kole. Martin 130 eur a súťažiaci číslo 2. Martin 660 eur. Super. Tretie kolo je pred nami. Tretie kolo rozhodne ako pravidelne s piatimi otázkami. Jeden druhý dostane otázky alebo témy od svojho súpera a dávať podľa toho, ako sa budete cítiť, môžete aj tých 350, ale aj menej, 300, 250, 200, 150 a sumy, ktoré ste dávali v druhom súťažnom kole. Opravovať súpera môžete, ale nepripočíta sa vám nič. A tu sú témy, ktoré sme si pre vás pripravili v treťom kole. Pápež a jeho úrad, písmeno M, Nobelova cena za mier, rakúske mestá, dane, športové zaujímavosti, ľudová pieseň, tituly a oslovenia, filmové piesne a farebný prívlastok v názve diela. Martin, fúknite svojmu súperovi, pošlite mu na úvod nejakú tému. Tak dane. Dane. Človek sa poteší však. Že... Vždy. No, za sto. Za stovku. Martin, uvidíme, či to bude pre vás veselá. Téma a otázka. Daň z hlavy, ktorú kedysi platili kresťania Turkom, sa nazývala H? Neviem. Toto keby ste vedeli. Harač. Harač. 560, 130. Nepotešili dane Martina. Veru nie. Nepotešili ho. Zobrali mu stovku. Zdanili. Prvá téma pre súpera. Rakúske mesta. Rakúske mesta. Dáme za 100. Za stovku. Martin. Ako sa volá druhé najväčšie mesto Rakúska? Nie. Škoda. Nepovedať nič, to je asi tá najhoršia alternatíva. Na čo ste mysleli? Na Graz. Aké mesto? Graz. Keby to vyšlo von tými ústami, tak by to bola správna odpoveď. Približne 270 tisíc obyvateľov. Graz, áno, druhé najväčšie mesto Rakúska. Potom Linz, Salzburg a tak ďalej. 30, 560. Martin, vyberajte. Druhý výber pre supera. Pápež a jeho úrad. Pápež a jeho úrad. Za 100. Ktorá automobilka je v súčasnosti hlavným dodávateľom papamobilov? Fiat. Fiat? Nie je správna odpoveď. Martin, viete? Mercedes. Je to tak. No. Tak pápeža ponúknete takúto otázku, na ktorú viete odpovedať. 30, 460. Martin, vyberajte. Nobelova cena za mier. Nobelova cena za mier. Za koľko? 80. V roku 1984 dostal Nobelovu cenu za mier juhoafrický anglikánsky arcibiskup Desmond T. Netuším. Ťažká otázka. Martin, vy by ste vedeli? Nie. Desmond Tutu. Veľký oponent apartheidu. Minus 50, 460. Ja by som si dal asi prestávku. Čo? Aspoň 10-sekundovú, lebo nejak vám to nejde v treťom kole. Tak ako ste boli dobre rozbehnutí, tak zatiaľ sa to zabrzdilo. A je po prestávke, dobre. A ideme ďalej. Vyberajte, Martin. Športové zaujímavosti. Športové zaujímavosti. Za 60. Za 60. Martin, v ktorom športe robia hráči dvojtakt? V basketbale. Tento raz konečne. Správna odpoveď v basketbale, áno, je dvojtakt. 520 minus 50. Uvidíme, či sa aj vášmu protihráčovi zadarí. Vyberajte.
farebný prívlastok v názve diela. Farebný prívlastok v názve diela. Dajme 250. 250. Ako sa volá román Jacka Londona o priateľstve človeka a psa v divokej kanadskej prírode? Bielý tesák. Vidíte, po prestávke. Ako znovu zrodený, ako pokropený živou vodou. Obaja. 200, 520. A opäť hráme. O pekné čísla. Ešte stále obaja hrajú o víťazstvo. Vyberajte. Ľudová pieseň. Ľudová pieseň. Za 80. Za 80. Doplňte. Vysoký jalovec, vysoký... Ako ja. Vysoký jalovec, vysoký ako ja. Preskoč ho má milá, rovný má nohama. 600, 200. Martin, predposledná téma pre súpera. Filmové piesne. Filmové piesne. 350. Za 350, Martin. V ktorom muzikáli zaznela pieseň I'm Believer? Titanic. Nie, Titanic. Martin, viete? Neviem. Shrek. Shrek, no. Smash Mouth. I'm Believer. 150 s minuskou, 600 s plusom. Posledné odpovede vaše. Keď to tak pozerám a počítam. A. Písmo na M. Nebudem do toho zasahovať. Môžem vedieť to. Vy si to spočítajte, jasné, samozrejme. 600 minus 150. Za 100. Za 100, Martin. Otázka znie takto. Čo sa označuje v jazykovede ako M s bodkou? Neviem. Maskulínum. Mužský rod. Mužský rod, áno. Ale dali ste v úzovkách len 100, neprišli ste oveľa. 500 eur, Martin, súťažiaci číslo 2. Minus 150 eur, Martin, súťažiaci číslo 1. Koľko dáte na poslednú tému? Teraz už je to jedno, v podstate je 350. Je to jedno, 350, titule a oslovenia. Ktorý titul používaný hinduistickými panovníkmi znamená Veľký kráľ? Maharadža. Maharadža je správna odpoveď. Tak odchádzate síce s prázdnymi rukami, ale slušná čiastka pri vašom mene. Martin 200 eur a tak pol na pol ste vedeli 12-13 a Martin súťažiaci číslo 2. 21 správnych odpovedí a 7 nesprávnych a 500 eur. Po druhom kole ste mali len 4 nesprávne odpovede. V tomto treťom kole ste pridali ďalšie 3, tak tretie kolo nebolo až tak vydarené. Pre vás, Martin, spomienka na nás. Ďakujem. 500 otázok a odpovedí. Ďakujeme veľmi pekne, že ste tu boli. Gratulujem. Ďakujem. Blahoželanie a plus aj peniaze. Martin, opäť pri bankomate. Už to počítať? Nepočítate alebo počítate ešte stále? Šiestýkrát, siedmykrát. Dobrý, takže už to nepočítate ani. Siedmy. Siedmykrát, vstupenka z predchádzajúceho kola. Páči sa vaša výhra. Dnešná. Vyberajte. Vstup. A siedmykrát. Fuk. Ide k vám. Suma. Polovica. Ku mne. Tým pádom sa s Martinom, výborným hráčom z Nitry, opäť stretneme v ďalšom pokračovaní našej relácie. Vám želáme príjemný podvečer a tešíme sa na vás. Dovidenia.